strede. No, to je silaté to do krelu. Pomaly stojí na nohách, ale len choď rovno. Tam to je, držíte počuť. Áno, to nemá silu. Hej, tam, ale tam už Ukáž, ďalej v ukáž pohode to? stopa a To žltá prejdeme, značka. to prejdeš, Andrej. Tak pustí ma prvého. Je to pevné pod tým, už tam niekto šlapal. Hej. Máš daj si labaku. Ja to ti poviem naspäť. Ja ho vyšiel si až sem, toto mi nehovorím. Na čo hen tam stúpáš? A choď bližšie k stene. Dobre, držím. Tak ako bez výbavy tu chodí ako... Však máme výbavu, akú výbavu chceš? Jedlo, pitie, máš toto Áno. stalice. A to ja to natočím, jak poletíš dole, máš dobre. Dobre, choď už, lebo... Oni pôjdu v tom stope. No kto je lepší letec, chlapi? Ja vás točím. Prichádzajú v pohode. Počkaj, ale... Ale nechceš ísť. Nie, to robíš vás